obrovské monštra. Sú to zvieratá, ktoré sa prebúdzajú do svojho sveta. Prinášajú zkazu. Ide na nás! 200 metrov a blíži sa! Ak chceme prežiť... Existuje tvor, ktorý by sa mu vedel postaviť. Máme jedinú šancu. Prebudiť toho najsilnejšieho tvora zo všetkých. Serizawa vždy navrhoval, aby sa pobili. Chcete mať z Godzilla domáceho miláčika? Nie, my budeme jeho. Sledujte slovenskú premiéru dobrodružného veľkofilmu Godzilla obnoví rovnováhu. Godzilla 2. Kráľ monštier. V nedeľu o 20:30 na Markíze.